Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Ahojte, vítame vás na Dni otvorenej dverí na Poštovej. Ja som Tomáš. A ja som Christian a budeme vás prevádzať dnešným dňom na tejto škole. Tak môžeme rovno začať a vidíme sa v anglickej triede. V učebni angličtiny sa žiaci dozvedeli informácie o zaujímavých metodách učenia angličtiny na našej škole a možnostiach cestovania po Európe s programom Erasmus+. Super, a nejaké také osobnostné ciele do budúcnosti v angličtine? Vedieť sa dohovoriť, určite, pretože by som chcela veľa cestovať a nebať sa rozprávať, aby som jednoducho vedela. Jednoznačne. Tak my ti držíme palce, že sa sem dostala, pretože tu je angličtina úžasná, máme úžasných profesorov a veríme, že sa tu dostaneš. Ďakujem. A ja ďakujem. V aerobikovni si pre našich záujemcov pripravila koncert školská kapela Gimpos Band. Naši štvrtáci zo seminára z programovania naučili záujemcov zábavnou metódou základom programovania. No a vo fyzike a chémii si mohli pozrieť a vyskúšať si kopu zaujímavých experimentov. Momentálne sa nachádzame v biologickom laboratóriu a ideme sa spýtať pani korytnačky, či sa jej páči deň otvorených dverí. Ako sa vám páči? Očividne dobre. Till I make it. Positive thoughts are overtaken. I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that goes. Momentálne sa nachádzame v miestnosti so spoločenskovednými predmetami. Vedľa mňa stojí pán profesor Osič, ktorý je veľmi obľúbeným profesorom na našej škole. Čo sa týka geografie, je to také zvláštne, lebo väčšinou na základnej škole prichádzate zo základnej školy s tým, že vás tá geografia veľmi nebaví. Rozoberať tu príčiny bytočne, takže potom máme s pani profesorkou Hudákovou veľký problém to nejako zmeniť v tom druhom ročníku. Ešte navyše prvý rok si zvyknete, že geografia nie je. No a potom v podstate od druhého ročníka sa snažíme čosi trošku opravovať alebo meniť mienku na geografiu. Tak a na záver prenecháme pár slov nášmu pánovi riaditeľovi. Ak dovolíte, aby som začal s tou prípravou, myslím si, že to bolo veľmi dobre pripravené jednak zo strany učiteľov a veľmi nám pomohli aj naši žiaci celú túto akciu pripraviť pre budúcich našich prvákov. Verím, že prváci si odniesli tie najlepšie dojmy z našej školy. Verím, že sa rozhodnú u nás študovať a že sa stretneme v septembri. Toto bol Deň otvorených dverí 2023. Kopa nových informácií, zaujímavých faktov i zábavy. Tak nezmeškajte Deň otvorených dverí 2024 a príďte sa pozrieť na Gymnázium Poštová 9 1. februára 2024 od 8:30 do 16:00. Tešíme sa na vás.